Zdravím vás pri dnešnom kvíze. Princíp je rýchly a jednoduchý. Ukážem vám 21 slepých máp. Na uhádnutie každej krajiny máte presne 10 sekúnd. Zapisujte si body a na konci sa pochváľte v komentároch. Dosť bolo rečí. Začíname s prvou krajinou. Africký štát na mape je Gvinea. Malý chyták pre budúce kvízy. Na svete existujú až 4 krajiny, ktoré majú v názve Gvinea. Odpoveďou je Bhutan. Ide o svetový unikát, je to jediná krajina, ktorá nemeria svoj úspech hrubým domácim produktom, ale hrubým národným šťastím. Na mape sme mali Estónsko. Je to jedna z najviac digitalizovaných krajín sveta, kde aj voľby bežne prebiehajú online. A toto je Thajsko. Táto krajina má v histórii juhovýchodnej Ázie špeciálne postavenie. Ako jediná si totiž dokázala udržať nezávislosť a nikdy nebola kolóniou. A ďalšou krajinou je Malawi. Okrem toho, že ho prezývajú teplé srdce Afriky, jeho jazero Malawi má viac druhov rýb ako ktorékoľvek iné jazero na planéte. Videli sme Čiernu horu. Ak by ste hľadali najhlbší kaňon v Európe, našli by ste ho práve tu. Je to majestátny kaňon rieky Tara. Na mape bola Konžská republika, často nazývaná Kongo Brazzaville. Jej hlavné mesto Brazzaville drží jeden svetový rekord. Leží na brehu rieky Kongo priamo oproti Kinshase, hlavnému mestu susednej Konžskej demokratickej republiky. Sú to tak dve najbližšie hlavné mestá na svete. Správna odpoveď. Guatemala. Táto krajina je považovaná za srdce majskej civilizácie a dodnes tu žije najväčšia komunita Majov na svete. Na mape bol Afganistan. V tejto krajine leží legendárne údolie Panjšír, preslávené svojim neutichajúcim odporom voči vonkajším silám. Išlo o Maroko. A teraz niečo z úplne iného súdka. Táto krajina je prekvapivo najväčším svetovým exportérom sardiniek. Bol to Nepal. Tomuto sa hovorí strecha sveta. Na jeho území sa týči až 8 z 10 najvyšších vrchov planéty, vrátane Mount Everestu. Samozrejme, toto je Kuba. Bez debaty je to miesto, odkiaľ pochádzajú tie najlegendárnejšie a najkvalitnejšie cigary na svete. Išlo o Belgicko. Zaujímavosťou je, že jeho hlavné mesto Brusel je považované za de facto hlavné mesto celej Európskej únie. Tento ázijský štát je Libanon. Málo kto vie, že práve z územia dnešného Libanonu pochádzajú Feničania, národ, ktorý dal svetu prvú abecedu. Kto povedal Lesotho, trafil.
Toto kráľovstvo drží jeden neuveriteľný geografický rekord. Celé jeho územie leží v nadmorskej výške nad 1000 metrov. Toto bol Ekvádor. K tomuto juhoamerickému štátu patria aj slávne Galapágy, ostrovy, kde jedinečná príroda inšpirovala Charlesa Darwina k jeho teórii evolúcie. Tento štát je Azerbajdžan. Jeho prezývka je krajina ohňa a symbolizujú to aj moderné veže Flame Towers v hlavnom meste Baku, ktoré v noci svietia ako obrovské plamene. Na mape boli Spojené arabské emiráty. Je to krajina, kde sa zdá, že nič nie je nemožné. Okrem najvyššej budovy sveta tu nájdete napríklad aj bankomat na zlaté tehličky. Ukázali sme si Kambodžu. Práve v jej džungli sa ukrýva najväčší náboženský komplex na planéte, dýchberúci Angkor Wat. Tu išlo o Južnú Kóreu. Meno tejto krajiny je synonymom pre technológie. Veď práve odtiaľto pochádzajú giganty ako Samsung alebo LG. Posledný štát bol Uruguay, špeciálne pre futbalových fanúšikov. Práve Uruguay sa v roku 1930 stal historicky prvým majstrom sveta vo futbale. A sme na konci. Tak ako ste dopadli? Koľko bodov z 21 ste celkovo nahrali? Napíšte mi vaše skóre dolu do komentárov. Som veľmi zvedavý, ktorá krajina vás potrápila najviac a či ste sa dnes dozvedeli aj nejakú novú zaujímavosť. Pokiaľ sa vám tento kvíz páčil a chceli by ste viac podobných videí, budem vďačný za každý like. A ak tu ešte náhodou nemáte odber, určite to napravte, aby vám neušla žiadna ďalšia geografická výzva. A pokiaľ máte návrh na ďalší kvíz, určite sa oň podielte v komentároch. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa opäť na budúce. Čaute!